Ahojte priatelia, pozdravujem vás z Detvy, kde som strávila dnešný deň na tomto krásnom amfiteátri. No a celý deň sme tu moderovali, majú tu krásne aktivity, koncerty, tu sa tancuje, je, spieva, všetko sa tu deje. Opäť jeden veľký event, ktorý sa nám podaril pre klienta úplne na kľúč. Dnes je to oslava 70. rokov nášho klienta PPS Group. Sme v amfiteátri ľudovej hudby v Detve. Ako môžete za mnou vidieť, je tu množstvo atrakcií, množstvo aktivít. Máme tu aj detskú zónu, máme tu mini detskú zónu, virtuálnu realitu, fotobudku, cukrovú vatu a popcorn. Je tu naozaj toho množstvo. Za nami práve prebieha hlavný koncert Lukáš Adamec. Okrem toho sme tu dnes mali huslisku Matiu, mali sme tu Old School Brothers, mali sme tu Cymbal Brothers, budeme mať ešte srdcovku, pódium a ledka a celá tá technika. Tak tu chcem poďakovať nášmu dlhoročnému partnerovi a to je spoločnosť Ladanza. A ešte raz celý tento event pod hlavičkou Prostav.